šľapka, no tá šla dneska do Poľska, na jarmok, či čo? Šľapka moja, kde si? To ja mám také tenistky parádne, pozerajte. A kde kto ma dneska navštívi, dá jaká herečka, či speváčka pre pána Lucia Vondračková, alebo Míša, či kto? No ja zvedavý. Hola, hola, čo si dnes urobíme, žaby slizíče? Brána otvorená, Latinsku podoprená, a kde vyjde do školy pôjde, či je to ten nebo ten, splní sa mu jeho. Dajte, moji milí, na kde ste to vy prišli? Vy ste zombíci, či marťankovia? Odkiaľ ste to vy prišli? Poznáte ma? A tá dedina sa ako volá, čo tu bývate? Vitanova. Vitanova, no daj sa mi svete, Vitanova. No my sme sa už videli niekedy, čo? Áno. Videli sme sa, čo sme spolu robili? Pokusili. Pokusy, na ako sa ja volám, viete? Majster N. No veď preto, už som sa zľakol, že ma nepoznáte, som si dala aj nové tenistky, také čo 30 rokov už mám deti, veď to viete, aké to dnes také nekúpite. Ale moja asistentka, poznáte ju? Mám tu, šľapka sa volá. Nie, šľapka nie, šľapka. O moja, na čo si čo zjedla, keď máš zelené vlasy, prepáň. Trošku som si dala ten tvoj žabý. No žabého slízu sa mi určite napila, lebo pozrite sa. Mňam, ešte máš? Ešte by si mi urobila? Mám, moja mám, ale počkaj, to ja pre iných mám, nie pre teba. No a čo ste tu tam spievali, že jaký sen to máte? Idete na Mars? Zlatá brána. No ale aký sen? Čo to máte za sen, že kde to chcete ísť, na Mars? Na Do školy. Do školy! Na čo ste sa vy? Do školy, už sa vám škôlka znudovala, hej? Už sa nudíte v škôlke však, už by ste sa učiť, no veď ja zvedavý, dokedy vám to vydrží. To učenie, no veď uvidíme. No a to len tak idete do školy, máte všetko, čo treba? Áno. Čo máte? Tie tášky Elzové, samozrejme, tie Mimoňové a Zombikové a neviem, aké chcete ukázať tam však. No ale čo ešte treba do školy? Peračník. No, perač. Šľabikár. Šľabikár, dobre, no veď. A zložitý. No veď, hej, to všetko na maminu peňaženku, takže však. No, pravda, že čo treba kupovať, ale ja myslím, že aj keby ste to nemali, čo je dôležité mať do školy, deti moje? Tašku. No, veď tašku sme povedali, ale čo treba mať? Myšlienky. Na rozum treba mať, moji zlatí. Nielen perečníky a Elzové tašky, ale treba mať také vedomosti, čo ale sme sa... oni majú majster N, oni sú Šľapka má, či šikovné. šľapka majú vedomosti, no veď ja zvedaví za chvíľu, či oni majú tie vedomosti, ja zvedaví, ale... Však máte deti. Ale deti... Slúchajte, lebo ja tu mám moje laboratórium, chcete dať čo vidieť? Počkaj, čo by sme si dnes... Mám tu aj krvnú skupinu, ak by som odpadol. Čo by ste vedeli, kde volať, hej? Akú krv mi máte dať, lebo... Ako voláme, keď nás dá, čo sa nám stane, Rebeka? Komu zavoláme? Aké číslo? Na zdravko? Sanitku, ako voláme? Viete, aké číslo? Sanitka. Aké číslo má sanitka? No, nedávno sme boli na ihrisku. Na ihrisku vám to teta povedala? 55. No veď, super. No, Tak ale potom detičky nahlásite nemôžu moju telefonovať, ale skupinu. musia čo robiť? Pliča. Viete, ale... Ako na... Na to som si tu ja doniesol teraz také tieto chemikálie, také potravinárske, deti, viete. Ideme skúsiť, čo ideme skúsiť urobiť sopku? Chcete sopku? Majster N, nie, že sa ocitneme na Marse Tu, všetci. aby ste videli, takže dáme sodu bikarbónu, hej, detičky, tu nasypeme ticučko sedie, lebo jak nám ten pokus nevíde, no tak ja neviem, ja za licenciu musím odovzdať, mňa vypovedajú z programov detských, lebo už zakázali, viete, moje programy, lebo že vraj na Slovensku nie sú deti, že len v Amerike sú. No predstavte si, tu dáme takú farbičku, hej, čo to máme, ten farebný túš, dobre. No ja neviem, či sa to vydarí pre pána Jana. Nalejeme.
Pane, Pomiešame, lebo akú chcete mať, budete mať dneska modrú, nie, že akú chcete mať, musíte mať. Bo inú nemáme, bo už je koniec roka, viete. A to tu aj tá asistentka, lebo to naša vláda nemá na asistentov, ale viete, ja mám túto asistentku, lebo ja si ju platím. Tak. Čas, majster N, tak keď aj zabudneš. Zabudnem ti Ojej, no moja šľapka, počkaj. Ja pozriem do vitanovej na zmrzlinu pre pána. Deti, teraz pozerajte, čo je toto? Ocot, no ja neviem, či to bude fungovať, lebo pre pána majster N, ak mu nevidie pokus, tak koniec. zavrieť oči. Paradička, vidíte, aká je tá sopka? Modrá, to je čo? Doma vyskúšajte, mám ide na kúpeľ. No, dobre. No, potom sa pozriete. No a teraz som si tu namiešal pre vás taký žabý slizík, že... No moja, daj, čo máš do toho žabý slizík? Počkaj, veď mi tu chodia žaby, jedna, druhá vyskakujú. Pozrite, močári, našla žabý slizík. No to bude pochúťka, toto bude výborné. Deti moje, hola, babia, hora. Kto bol na Babej hore? Avrel bol presne, pamätáme si, keď tam bol. No, výborne. A teraz, čo si myslíte? Máte tie vedomosti v tých hlavách? Všetci máte? No, lebo za chvíľu overujeme. No ale ja som si takúto vec pripravil, že aby ste mali ešte lepšie tie vedomosti, tak tento žabý slíziček vám pomôže, deti moje. Pomôže, ale opakujte také heslo. Každý dostane, asistentka Počľapka mi pomáha, vieš? Máš lyžičky, to som teraz kúpil, aby ste videli, lebo hygiena, pre pána, keby prišla hygiena, no moje nervy, by nás zavreli, vieš? Takže musíte jazyk vytočiť, každý vytočí jazyk, máte jazyk? Lukáš, máš jazyk, Deniska, máš, výborne, všetci vytrčia. A teraz budete také heslo poviete, že rák na sluchu, žaba vo vode, nech mi všetká múdrosť do hlavy vojde. Dobre? No, poď, šľapka, kde si nevideli. No, nakrmne deti, nech majú tie vedomosti. No, povedz, Deniska, a ja za teba. No, rák na sluchu, žaba vo vode, nech mi všetká múdrosť do hlavy vojde. Na doma pijete Pepsi Colu, čo vám rozožere žalúdky a tuto je. Ja vám poviem, čo to je. Ale dieťa, to je to dobrúdka. To je vymyslel. To vám nedávame škodlivé, to je Ja som to pila. Skús, majstere, no skús. No, viete, aký bude modrý? Raz na suchu, žaba vo vode, nech mi všetká múdrosť do hlavy vojde. Deti moje. Sme to slať ruke. Dobrúdka. Všetci musia dostať šľapka, šľapka. No povedz, Dianka, aké to je? Veď to teta dáva na koláče. Mňam. To máte na torte, to zelené. No, Deniska, ti to dáva. No vidíš. Nebojte sa, ja by som vám nedal nič škodlivé, no čo ste sa? Kto by išiel do školy, veď by strachovala škola pre pána, keby nemala deti. Matičko. Super. Stačí jedné. Všade dobrúčke. No, paráda. Hodíš kockou. No. Rebeka si hodí. Kockou. Aké číslo? Sa postavíme na štart. Aké máš číslo? 6. Popočítaj si, koľko máš guličiek. 2, 3, 4, 5, 6. Tak teraz musíš ísť pekne po jednej guličke. 1, počítaj si 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak, teraz prečítame. Prečítame otázočku. Majsteren, poď prečítať, lebo ja Môže ti ja nemám vidím cez tie okuliare. moje dvojité okuliare. Vymenuj farby na semafore, vysvetli, čo znamenajú. No, aké máme farby na semafore? Zelená, oranžová. No, a čo znamená červená? Zelená? Ísť a oranžová? Priprav sa. Priprav sa, dobre. Ktorému zvieratku sa hovorí kráľ zvierat?
Lev, výborne, táto už bola. Nechováme žiadne, bo by nám kdeže všetko zničili v záhrade. No môj hoď. Dvojka, poď. No, Ale tam musíme jeden a na začiatok, poď. Na začiatok. Dva, modrý krúžok, čo nám prináša Mikuláša. Poznáš nejaké čarovné slovíčka? No poď. Prosím, no dneska si ako služky pekne. Ďakujem. No, prepáč, výborne. Dám, že myslíš? Ja by som povedala taká dobrá. Ďakujem, nech sa páči, výborne. Ktoré je najvyššie zviera na svete? Najvyššie? Žirafa. Žirafa, deti. Isto? Áno! Je správne. No, poď, Samko môj, poď. Na jednotku. Štyri. No, poď. Oj, ako ty máš dlhú otázku, no to tu do zajtra budeme, počkaj. Povedz, čo rastie v lese. Hríby. Maliny. My sme si dali však. Jahodky lesné, výborne. Čučoriedky, no ty si namakaný dneska, počúvaj. To opakoval. No, a čo tam rastie? Hlavne, ako vieme, že to je les? Stromy, výborne, stromy. Aké tam môžu byť stromy? Hydričnaté aj? Listnaté, výborne, deti moje, no vy ste premúdrené. Tak, no dneska ste na 5, no poď, no rátame. 1, 2, 3, 4, 5. No takže presta, tá tiež, takže na sedmičku. Tak, no poď moja zíď, lebo vieš, ja neviem cez tvoje papuče čítať. Pre pána, už mi zrak neslúži. Vymenuj aspoň 3 hrady na Slovensku. Bratislava. A tu blízko, čo máme my, aký hrad máme? Oravský, výborne. A ešte nejaký vieš? Ja viem. Taký, že Vojnícky, výborne, no ty si múdra, počkaj, ešte počkaj. Ktoré zviera žije na púšti? Napríklad. No, ťava, môže deti ťava, či v Antarktíde žije ťava? Nie. Prečo? Na púšti môže byť. Dobre, zatleskame. No, ide teraz ďalší. Pánko na holenie. To nám práve pán učiteľ. Dvojka. A hľadaj si, ktoré sú nie prečiarnuté. Ktoré nie sú. Čiže tam už je tak 1 a 2. Číslo 12, môj zlatý. Počkaj, vymenuj 4 ročné obdobia. Už to pekne. Tak. No. 4 ročné obdobia. No, už som sa zľakla. Máte tie otázky, teraz môžete cestovať na dovolenku ku moru, ku babičke, ku vodičke, ku priehrade, ja neviem kde všade. No moji, tak teraz urobíme vláčik, lebo ideme cestovať. Už mi hodíš, môj zlatý. Vláčik cez doliny, vezie deti na prázdniny, vezie deti maličké, k detkovi a babičke. Čo to vidia deti z vlaku, šíre pole plné maku, za tým polom bielý dom, čo babička býva v ňom. Tak, Vláčik, to je stanica. Vystup prvá trojica.
Čo budete robiť u babičky? Ja budem otvárať makovičky. Ja vidím na tom celkom hore. Ja budem s detkom na traktoru. Učívačík cez doliny, vezie deti na prázdniny, vezie deti maličké na priehradu k vodičke. Čo to vidia deti z vlaku, dokola šíru vlaku, nikto okom nezmerá, veľkú plochu jazera. Stáť, Vláčik, to je stanica, vystúpi druhá trojica. Čo budete robiť pri vodičke? Ja sa budem voziť na vodičke. Ja chytím veľkú rybu, Sláva. Ja sa budem učiť plávať. Učívačík cez doliny, vezie deti na prázdniny, pár veru nešporí, vezie deti do hory. Čo to vidia deti z vlaku, horu veľkú do oblaku, a keď prejdú cez horu, vidia palác na moru. Stáť, Vláčik, to je stanica, vystúpi tretia trojica. Čo budete robiť v paláci? Budeme bunať ako vojači. Na lúke robiť kolesa. Budeme chodiť do lesa. Už sme deti rozvozili, svet slnečko z celej síly. Pekné dničky priprav pre ne, nech sa letia opálené. Tak, milé deti, vážení rodičia, vítam vás na dnešnej milej slávnosti, ktorá sa uskutočňuje pri príležitosti ukončenia dochádzky v našej materskej škole, ktorej sme spoločne strávili veľa pekných chvíľ. Prežili sme spolu krásne, bezstarostné obdobie plné hier, zábav, radosti a pohody, ale samozrejme aj povinností. Nadišiel čas poznať nových kamarátov, novú pani učiteľku, naučiť sa množstvo nových vecí, spoznať inú školu. Škôlka je už pre vás primalá. A tak sa predškoláci slávnostne rozlúčia s ostatnými, pripravia pekný rozlúčkový program pre svojich rodičov, poďakujú svojim pani učiteľkám a dostanú osvedčenie o absolvovaní materskej školy.
Počas celého obdobia dochádzky vašich detí do našej škôlky sme sa snažili výchovnú činnosť viesť metódou postupnosti a primeranosti tak, aby boli deti po stránke psychickej, rozumovej a citovej pripravení riešiť situácie, ktoré prináša prechod z materskej do základnej školy. Naše pani učiteľky sa maximálne venovali deťom a svoje úsilie vynaložili na rôzne aktivity, programy, súťaže, okrem iného aj okresné, kde sme víťazne obstáli či už speváckej, recitačnej, športovej, ale aj vo vedomostnej disciplíne. Ty si už starý do školy, kde tam si starý, aký vedia univerzita 3. veku moja. Výšku na to ja máš. Ja deti moje, ja celý život študujem, ja chcem byť múdry. No ale dobre, no som zvedavý, ako vy tie sľuby ste sa doma naučili. Pozri, akú máme vysokú cerusku. Daj moja, ceruska vyššia jak majster R, moja ceruska. A ty chceš ísť do školy, majster. No ja v prvej lavici len musím sedieť, lebo toto. Takto vám to naaranžujem, deti moje, aby ste to pekne mali, keď budete po 30 rokoch pozerať video. No, pekná ceruska, čo? Tak, to ide prvý, no Peťko, poď, čo to ideš ľúbiť. Sľubujem tu pred vami, že táto ceruška mi bude kamarátom. Šľabikár, veľkým bratom, školská taška, kamarát. Sľubujem, že sa dobre učiť bude a svojim rodičom len radosť robiť. Tak ceruška, tak mi pomáhaj. Sľubujem, že táto ceruska mi pomocníkom bude, šľabikár veľkým bratom, školská taška kamarátov. Sľubujem, že sa dobre učiť budem a svojim rodičom len robiť radosť budem, tak mi ceruska pomáha. Sľubujem tu pred vami, že táto ceruska mi pomocníkom bude, šľabikár veľkým bratom, školská taška kamarátov. Sľubujem, že sa dobre učiť budem a svojim rodičom len radosť robiť. Tak mi ceruska pomáha. Sľubujem tu pred vami, že táto ceruska mi pomocníkom bude, šľabikár veľkým bratom, školská taška kamarátom. Sľubujem, že sa dobre učiť budem a svojim rodičom len radom robiť budem, tak mi ceruška pomáhaj. Sľubujem tu pred vami, že táto ceruška mi pomocníkom bude, šľabikár veľkým bratom, školská taška kamarátom. Sľubujem, že sa dobre učiť budem a svojim rodičom len radosť robiť budem, tak mi ceruška pomáhaj. Budem sľubovať, deti moje, ja sľubujem, že vás navždy ľúbiť budem. Bo ja aj tie srdiečka som si polepil, bo ja do plaču mi bude normálne zabáviť. Prídem vás pozrieť, čo poviete? Áno! Urobíme dajaké pokusy, nie? Áno! Poďme v škole urobíme takú velikánsku sopku, čo bude vybierať až na druhé poschodie. No dobre, deti moje, no neviem, no zaslúžite si tú tortu, no ja už tu slintam. Ale peknú máte, no ale ešte čo si zaslúžite? Ešte niečo máme, ale najprv sa postavte. To slávnostné bolo krásne, bo my sme sa i Gaudeamus naučili, čo? Taký, jak na tom gymnáziu v Trstenej. Aký sme sa naučili? No, pekne rovno sa postavíme, jak naozajstní školáci. Pekne tak, žiadne vrtanie v nose nikde. My sme mali škôlkari, rode sme sa kumali, radi sme sa hravali, cvičili a spievali, veľa sme sa naučili, hlavne
vám nedám žabý slíz, nebojte sa, ale tiež je to čosi zelené, no ja neviem. Šľapka, dávaj. Dáme lebo ona nemôže. Nech sa páči, Deniska. Počkaj, ešte nie, ty moja milá. Ja sa napijem. To máte čursík tráviť. Ja čokovi, no čo by ste chceli? Chcete ten záver nič? Nesnízajte, lebo vám to vyjde. Nestlačajte, lebo vám prasobí. Ešte nepijeme, počkajte. Čakajte. Nie, aby sa nám darilo v tej škole, v tej prvej triede. Aby ste samé jednotky dostávali, lebo máme málo rúk. Ale ja budem volať takto po mene, dobre? Alex Barán. Aha, no tak tomu odložíme. Alex Belan, poď si sem, poď. No, tak, ja ti pogratulujem k dnešnej maturite predškoláka, aby si nám robil v škole radosť a prišiel sa ukázať aj k nám do školy. Pani učiteľky, aha, podľa mena. Dobre, ide ďalšie. Aurel. No poď, ešte budeš mať darček. Ešte taký darček máte, Pastelku, aby ste nezabudli, ako ste slúbovali. Gratulujem, maturant. No, nech sa páči, poď si, pani učiteľka, ti dá. A poď si zobrať ceruzku. Samko. Gratulujem, Samko, nech sa páči a poď si zobrať tú pani učiteľku darček. Sofinka Hrkľová. Sofí, gratulujem. Najviac sa mi páčilo, ako sme boli na prechádzke pri kríži, ako sme boli v Rabkovande a v Zuberci skanzene. Ako sme boli v Rabkovande so škôlkou a ako sme boli pri kríži a ešte ako sme boli v pekárni. Sa najviac páčilo, ako sme boli celá škôlka pri kríži a ešte ako sme išli na výlet do pekárne a do knihov. Mne sa najviac páčilo, ako sme boli v skanzene. A páčilo sa mi, ako sme boli pri celá rodina pri kríži. A ešte sa mi páčilo, ako sme boli v pekárni. Mne sa najviac páčilo, ako prišli na ihrisko tí bezci. Ako sme boli na výlete do knižnice a do pekárne. Ako sme boli v knižnici, aj ku kríži. A ako sme aj cvičili a ako sme boli aj na karnevale. Mne sa najviac páčilo, že sme išli autobusom do Zuberca a ešte, že sme cvičili. Hrali sa. A ešte sme mali čas na učenie. Mne sa páčilo, ako sme boli v Zuberci a ešte sa mi páčilo, ako sme boli pri kríži a v pekárni. Mne sa najviac páčilo, ako sme išli so škôlkou pozerať tých bežcov, ako nám dávali pečiatky aj nálepky. Mne sa najviac páčilo vo škôlke, keď sme boli na karnevale a aj pri kríži, v pekárni a aj na výlete v Zuberci.